Nás už pomaly, ale iste čaká druhý zápas. Na karte Titan Fight Night. Tu už môžeme vidieť kráčajúceho Viktora Kováča, doprevázeného Pavlom Berkim a Ľubom Račakom. To je nerozlučná dvojica, Ľubo Račak, Viktor Kováč. Už niekoľkokrát boli skloňovaní na slovenskej scéne, dokonca obaja naozaj sú momentálne vo svojej výkonnostnej špičke. By som povedal, Viktor Kováč bol na majstrovstvách v Belehrade, ak sa nemýlim. Ľubo Račak mal dokonca aj zápas na Fabriku, takisto reprezentant Slovenskej republiky, držiteľ opasku aktuálne v Mamale. Takže sú to dvaja borci, ktorí pochádzajú, ja nechcem povedať, že z ulice, lebo to nie je pravda. Sú to chalani, ktoré majú svoje nejaké rodinné zázemie, ale vychovala ich ulica. Prišli k Pavlovi Berkimu. Sú to chalani, ktorí pracujú, tvrdo ťažko pracujú v stavebninách, vo Veľkom Krtiši, v konkurenčných stavebninách. Odmakajú si celý deň s ťažkými vrecami plnými cementu a potom idú na tréningy. Dokonca ráno chodia na tréningy už o 6:00 spárovať medzi sebou, lebo s nimi už nikto nechce spárovať. A odbijú si tam svoj, takže je to paráda. Akurát nás pozdravil Pálko. Palino, ahoj. Palo Berky, hlavný tréner Fighting Academy Veľký Krtiš. No ale teraz už vidíme Viktora plne sústredeného, ktorý chce ísť po víťazstvo, chce si napraviť chuť určite po majstrovstvách. Je Viktor maximálne fokusovaný. Tak vidíme, že už je Viktor zatejpovaný a je pripravený vojsť do klietky. Priatelia, Viktor Kováč patrí k tým zápasníkom, ktorí naozaj veľa síl investujú do prvého kola. Často tam padne nejaké KO práve od Viktora. Potom to druhé kolo máva také ťažšie, ale naposledy, keď sme boli vo Veľkom Krtiši v decembri, tak tam si to pekne rozložil. Myslím, že vyhral na body, ak sa nemýlim. V treťom kole TKO. Alebo v treťom kole TKO, ale boli tam tie síly rozložené a bolo to celkom dobre pripravené. Viktor nás teraz pozdravil, my mu za to ďakujeme. A už teraz ale čakáme na jeho supera, ktorým je Simon Stanko. Reprezentujúci partizánske, takže tak. Domáci borec. Šimon je veľmi, veľmi, veľmi vysoký mladý muž a určite bude mať výhodu dlhej ruky. Takisto je akože šikovný na zemi a vďaka tým nohám dlhým dokáže celkom pekne viazať si tých superov na zemi a kontrolovať, tak uvidíme, ako sa s tým Viktor popasuje, že či to tam naozaj bude sa snažiť urvať v nejakom prvom kole nejakým tvrdým úderom a či to Šimon dobre rozloží. Netreba zabudnúť, že títo páni už za sebou jeden zápas majú. Bol to zápas v tajskom boxe a na body Stanko vyhral. Áno. Šimon má dobrý puškik, má tie nohy naozaj dlhé, odtlača si tých superov od seba, nepúšťa ich k sebe a vychádza mu to. Vznikol taký menší treštok pred týmto zápasom, Stanko odkázal Kováčovi, že to, čo dokázal v tajskom boxe pred 4 mesiacmi, dokáže aj teraz. Tak uvidíme, ako sa zrovna skore alebo navýši na stranu Šimona Stanka. V každom prípade Šimon Stanko patrí k tým sebavedomým zápasníkom, ktorí vedia, čo chcú, idú si tvrdo za tým a uvidíme. Šimon je navýše domáci zápasník, mala by ho podporiť aj aréna, ktorá sa už celkom slušne zaplňa. Ja to tu v Partizánsku mám naozaj veľmi rád, pretože ľudia tu vedia fandiť a sú výborní. Musím teda povedať, že nie je to Veľký Krtiš, tam sú ľudia úplne najlepší. Fanatici. Ale Partizánske má výbornú atmosféru, výbornú halu. Obidva borci pripravení na svojich miestach modrý červený roh. Peter Robert uvedie tento zápas. Dámy a páni, ideme do druhého zápasu na dnešnej predkarte, ktorý je vypísaný vo váhovej kategórii do 77,1 kg. Uvidíme 3x3 minúty amatérskeho MMA a poďme si teraz predstaviť oba rohy. Začneme v tom modrom. V modrom rohu už stojí reprezentant Fighting Academy Veľký Krtiš pod trénerom Ľubom Račákom a Palom Berkim. Dámy a páni, aktuálna bilancia 5 víťazstiev a 5 porážok. 21 rokov, 100
80 cm a 77 kg na váhe. Dámy a páni, za Modrý roh a Veľký Krtíš, Viktor Kováč! A teraz sa poďme pozrieť na druhú stranu do červeného rohu. Tam už je pripravený domáci zápasník za Body Soul and Academy Partizánske pod trénerom Robertom Matušikom a Marcelom Masarykom. Má za sebou 3 víťazstva a 3 porážky. 20 rokov, 193 cm a 77 kg na váhe. Dámy a páni, za Partizánske a červený roh, Šimón Stanko! Ej. Hlavným rozhodcom tohto zápasu Martin Hrabovský. Všetko pripravené k tomu, aby na tento zápas, môžeme to nazvať aj odvetou, tentokrát už v MMA, nie v tajskom boxe. Lubo Račák sa veľmi smial, keď som s ním spravil trénera, tak sa na mňa usmial. No ale poďme sa pozrieť do zápasu, priateľe. Vidíte, že Šimón Stanko naozaj vysoký, veľký výškový presah a tie puškyky z toho thajského tam down, ale pekne. Viktor a pretočil. A okamžite, ako som spomínal, tie chudé nohy tam fungujú. Viktor by si v tomto prípade mal dať pozor na tie upkiky, pretože Šimón má tie nohy dlhé. A Viktor má naozaj veľkú silu, okamžite si zobral Šimona do halfguardu. Snažil sa tam preliesť ten halfguard a dostať sa do víťaznej, ale to Šimón tou dlhou nohou nepripustil. Pozor na to, páka na nohu od Šimona, OK. Pozor na to pletivo, Viktor sa tam veľmi dlho držal pletiva. A to je naozaj zakázané, teraz sme dokonca videli za to aj strhnuté body. Pozor na tie upkiky, samozrejme. Pri dĺžke nôh. No. Viktor si čekoval rozhodcu, ale to povolené. Viem, že podľa pravidel GAMI to nie je povolené, ale v IMAFE je. Teda podľa GAMI nie je povolené okopávať, ale je povolené upkikovať. Podľa mňa by si ho Viktor mal nechať postaviť, lebo tu naozaj bude ťahať za dlhší koniec. Pri tých dĺžke nôh to veľa toho nevybojuje. Tak. Teraz už prišlo k tomu, aby sa postavil. Samozrejme aj v tom postoji určite ťahá trošku za dlhší koniec Šimón, pretože tie dlhé ruky, dlhé nohy. Pekný. Upkick. A ja som myslel, že už príde k suplexu. Také suple, keby tam príde. Bolo by to naozaj veľmi pekné pre oko diváka. Veľký hná Viktora. Veľmi pekne si ho teraz z tej bočnej pozícii, z toho sajdu zatláča Viktor. Pekne mu chytil ruku, keď si všimnete. To už bolo ukončené. Pozor na to pretočenie. Opäť si ho Viktor nechá postaviť. A Viktor si tu boduje určite. Musíme... veľmi pekne vyštartoval, krásne, to sú silné údery. Mal by si dať pozor, aby sa neunavil v tých úderoch. Vidíme, že tam už je zadýchaný, toto sú tie veci, ktoré... veľmi pekný upkick od Šimona, rovno na tvár a teraz hneď za tým kombinácia kolien. To určite berie tiež kyslík. Máme 13 sekúnd do konca, priatelia. Tak, už Viktor nebude mať energiu. Už nemá. No, pekné prvé kolo za nami. Veľmi zaujímavé prvé kolo máme za sebou. V každom prípade videl som to jednoznačne na stranu Viktora Kováča, čo sa týka nejakého bodovania. Mal tam určite viacej z tej hry. Ale uvidíme, že ako si odložil energiu. Vybil ATPčko hneď v prvom kole. No, Stanko by si ho v prvom rade nemal. On sa kľúča telu. Ale videli sme tie pušky, tam Stankovi prechádzali, otlačal si ho nádherne, puškou trafil Viktora do hlavy.
Už sme videli aj v UFC niekoľkokrát, že tým puškikom sa dá vypnúť, len to musí ísť zo spodu a na bradu, toto bolo skôr také pretlačané. Tak teraz vidíme prácu rohov. Vidíme v červenom rohu sme videli Roba Matušika spolu s Marcelom Masarykom. Marcel Masaryk veľmi šikovný, bývalý zápasník, ktorý trénoval priamo tu v Partizánskom pod Marekom Herdom. Čo sa týka Roba Matušika, asi všetci vedia, vedie svoju akadémiu brazilského jiu-jitsu v Topolčanov. To je šikovný jitser, takže Šimon musel niečo od neho pochytiť a uvidíme teraz, ako sa bude vyvíjať druhé kolo. Tak Viktor to otvoril kopmi, snaží sa zobrať Šimonovi pohyb dopredu. Oj. Opäť pokus do takedown. Krásny slam. A ja myslím, že toto by bol, mal byť koniec. Určite, jasné, Maťa tam, ešte tam je trošku náznak inteligentnej obrany, ale tam aj je kat. Neskutočný kat. A ja práve mám pocit, že prišlo k nemu tým hodením o podlahu. Tým dopadom na zem, presne tak. Priatelia, tak toto je naozaj už koniec. Takže v 44. sekunde druhého kola. Wow. Viktor Kováč si napravil chuť po Imafe a poráža Šimona Stanka v druhom kole na TKO. Práve ten najväčší kat, ako spomínal Peťo Ober, vznikol tým dopadom na zem. Nie samotným úderom. A určite aj Šimo Stanko bolo vidieť, že je nespokojný s tým rozhodnutím, ale ten kat bol moc veľký a úderové, Viktorové údery dosť silné na to, aby ten zápas bol pravoplatne ukončený. Každopádne Viktor Kováč sa s tým pekne popasoval, že mal nevýhodu. Tak sa s tým vysporiadal na jednotku. Tento šport takýmto ja sa to nazvaj neúderom dopadom na zem tento zápas končí. Takže dámy a páni, máme za sebou aj druhý zápas. No a v čase 44. sekunda druhého kola sme videli nádherné TKO Ground and Pound. No a víťazom sa stáva roh modrý Viktor Kováč. Teraz je pekný záber, je vidieť Šimon Stanko už v rukách zdravotníkov.